tretej časti videonávodu si ukážeme, ako zostrojíme konkrétny už útvar. V našom prípade sa bude jednať o obložník. No, musíme si vložiť, keďže sa jedná o obložník dĺžky 2 strán, a to nám slúži tento nástroj číselná hodnota. Budeme mať obložník so stranami dĺžky 7 a napríklad 5 cm. Je dobre si na výkresoch aj naznačiť, aby sme vedeli, čo sme tu konštruovali, keď si to ukladáme. Takže môžeme si tam dať nejaký komentár. Takže dám komentár obdĺžnik. Trochu si to usporiadam. Takže zostrojovali sme obdĺžnik a budeme používať tieto čísla. Teda obdĺžnik so stranami 7 a 5 cm. Ako prvé si zostrojíme priamku. Teraz potrebujeme si zostrojiť bod vo vzdialenosti. Bod vo vzdialenosti musíme ukázať na bod a hodnotu, v akej vzdialenosti sa má zostrojiť. Dostaneme tu čosi ako také kružidlo a nanesieme na túto priamku. Takže toto mám 7 cm. Môžeme pomenovať napríklad KLMN. Bude náš obdĺžnik, takže už máme dané body KL. Môžeme mať všetky pomenovania čierne. No teraz si zostrojíme kolmicu, ktorú nájdeme v tomto nástroji. Kolmica na túto priamku, cez tento bod, kolmica na túto priamku, cez tento bod. A opäť si potrebujeme nájsť bod vo vzdialenosti 5 cm na týchto kolmiciach. Takže otvoríme 5. tlačidlo, bod vo vzdialenosti, takže tento bod, toto číslo 5 a nanesieme na tú kolmicu. A teraz buď za použitia kolmice zase, alebo rovnobežky, tak, alebo by sme si mohli znova naniesť. Takže použijem napríklad rovnobežku, rovnobežka s touto priamkou cez tento bod. A už vlastne máme obdĺžnik. Ako som spomínala, musíme opäť vyznačiť. Obdĺžnik nie je pravidelný útvar, takže ako n-uholník. Takže tento bod chcem nájsť v tomto priesečníku, v tomto priesečníku, v tomto priesečníku a musím sa vrátiť do prvého bodu. Teraz už nás útvar chápe ako n-uholník, pre nás je to. Takže ktorý útvar n-uholník, máme ho vyznačený hrubšie. Doplníme pomenovania. No. Dáme do neutrálu, posunieme pomenovanie. Môžeme opäť zmeniť farbu. Toto pomenovanie. Toto pomenovanie. Ak chceme skryť pomocné čiary, môžeme skryť, táto priamka ostane nám.
táto priamka. A sme omylom odstránili aj pomenovanie, takže ho dáme späť. A máme obdĺžníkovo meno. No. Všimnite si, čo sa bude stať, keď budeme meniť hodnoty čísla. Dvojklikom sa dostaneme opäť na to číslo a budeme meniť jeho hodnotu. Takže nedám 7 cm, ale 8 cm. A útvar nám zmenil veľkosť, má dĺžky strán 9 a 8 cm. Ak by sme to chceli preveriť, môžeme tú vzdialenosť od tohto bodu k tomuto bodu, od tohto bodu k tomuto bodu. A vidíme, že máme 9 a 8 cm.